Tie potraty sú časté, moc sa o tom teda nehovorí. Pre mňa to bolo tiež pre mňa to bola tiež taká tabu téma, keď som si to vlastne nezažila, že som netušila, že toľko žien má za sebou vlastne toľko potratov, že vyslovene mi písali ženy, ktoré mali za sebou 5, 6, 7 potratov, to mi príde teda ako fakt, že veľké číslo. A tam sa to dá, hej, častokrát sa stáva, že napríklad žena v ženskom pošvovom sekrete sú protilátky proti spermiám, tým pádom už na úrovni ešte ani nie vstupu do maternice a tie spermie už sú chudinky zabité všetky, hej, lebo sú protilátky. A to je ako možno, že sa niečo také stane, že má žena protilátky proti spermiám? To je jednoducho problém imunity, ktorá zasahuje na jednotlivých úrovniach a v jednotlivých fázach tehotenstva. Stáva sa aj, že sa zistí, že teda tí ľudia geneticky akože si nejak nepasujú, alebo že po tej prírodzenej stránke, že to teda nepôjde, že vyslovene výsledok